by som predstavil niečo, čo využívam na štátnom geologickom ústave, ktoré vzniklo v roku 2019. Prezentácia sa bude skladať z týchto bodov. Môžete si to prečítať. A predchádzajúce skúsenosti. Výpočtovej techniky sa venujem už 40 rokov. Začal som ako technik na sálovom počítači, kde som každý deň robil profilaxiu diskov, kde sa čistili hlavičky na diskoch. A toto je vlastne v roku 2000, pardon, v minulom storočí ešte, som vlastne zvektorizoval hranice plovný revíru Slovenska, kde som na to vytvoril v roku 2001 svoju prvú webgis aplikáciu. Na spodku vlastne toto je ona, tuto vidíte, ako to fungovalo, takže málo to 20 rokov dozadu. Vtedy im bolo povedané, že gisy na webe nikdy nebudú, aby som to ďalej nepokračoval. V roku 2006-2007 som spravil vlastne polovnícky GIS, kde som údaje chcel prepojiť s katastrom. Bol to dosť problém, nedalo sa to, dostal som odskenované obrazovky kapra, aby som si to prepojil, čo sa niečo v tom dalo. Toto vlastne vidíte aplikáciu, podrobnejšie informácie, tá prezentácia sa bude prístupná, tak podrobnejšie informácie sa dajú vlastne po kliknutí, a sa dozviete viac informácií aj o tomto projekte. Ja ešte k nemu sa za chvíľočku vrátim. A toto je systém, ktorý sa volal Lesnický GIS a po skúsenostiach, že prepojiť údaje katastra nepôjdu, tak zhruba pred 10 rokmi sme si napísali vlastné GIS riešenie pre lesnické údaje aj kataster. A tu by som ja teda ukázal tú ukážku. Takýmto spôsobom bolo možné v lesníckom GIS-e si človek mohol nakresliť polygón a po výbere z týchto vrstiev, ktoré tu vidíte, si mohol vytvoriť ľubovoľný polygón. Kreslením tieto informácie vlastne vybralo, tu sa vybrala Ečková parcela, vybrali sa jednotlivé polygóny, pospájalo sa to, pripojili sa k tomu ďalšie. Tak týmto spôsobom sa ten polygón rozšíril, dali sa editovať jednotlivé vertexy a po editovaní vertexov sa mohli pripojiť, ja neviem, z maloplošných, veľkoplošných chránených území. Ten polygón sa dal rôzne editovať. Ak máte záujem, vlastne na tom linku je dostupné aj celé toto video a mohli by ste si to neskôr pozrieť, kvôli krátkosti času sa nebudem tomu viac venovať. Takýmto spôsobom vznikol polygón a tu sa prepojil ten vytvorený polygón. Odoslali sa údaje na geoprocesnú službu a daná geoprocesná služba, vlastne toto vidíte, že to je online, a daná geoprocesná, teda bolo to online, natáčané to video, nič nebolo skracované, vrátila informácie o jednotlivých parcelách, s tým, že prerátala, koľko tá parcela má na tom danom vybranom polygóne. A potom, keď sa kliklo na toto tlačítko, tak sa vrátili vlastne vlastníci za dané územie a každému sa pomerovo z popisných informácií, ktoré sú základom, musia byť popisné informácie, nesmie to byť geometrické, tak sa to vyrátalo na základe toho sa každému vlastníkovi, aj mali sme to aj C-čkovú a E-čkovú parcelu, na základe tohto sa spravil taký zoznam. Toto sme mali hotové pred 10 rokmi a bolo to dostupné v rámci lesníckého GIS-u. Ja sa vrátim naspäť k prezentácii. Takže a okrem internetovým technológiám som sa zaujímal aj mobilné technológie. Toto bola vlastne, ja som napísal ešte pre Windows Mobile v roku 2006 aplikácia, boli sme v Európskej únii jediná krajina, ktorá využívala mobilné technológie a na nahrávanie údajov bol projekt sa volal ICP Forest.
Toto, čo vidíte vpravo, to som si napísal dve aplikácie. Jedna bola pre Android a pre Windows Phone a vlastne zobrazovalo to informácie z katastra a zároveň s porastovou mapou, takže človek má mobilné mobil, mohol si pozrieť v roku 2013, aká sa tam nachádza parcela a prípadne potom vlastník na danej parcele. Dané riešenie získalo niekoľko teda ocenení. A toto ocenenie je zaujímavé tým, že vlastne dostal som ho od Mila. Bolo to geoaplikácia roku 2009. A vlastne na ITAPE to získalo tiež ocenenie. Zaujímavosť je to, že vlastne bolo to one man show, takže celé od analýzy, od povytvorenie a na ITAPE veľmi takéto projekty nevyhrávajú nič. A toto, čo vzniklo vlastne o rok, bola na ITAPE v roku 2010, bol lesnický GIS a tento vysmiatý vedľa prezidenta S3, dostal som od neho ocenenie v San Diego za riešenie lesnického GISu, ktorý veľmi rýchlo zobrazoval informácie z katastra, podľa mi to 10 rokov naspäť. Nebol vtedy ešte teraz ako je ZB GIS, bol jedine Kapor, a vlastne tedy to umožňovalo rôzne tie informácie zobrazovať, vyhľadávanie som mal aj spoluvlastníka, nielen vlastníka a tak ďalej. Zobrazovalo to rýchlo, mňa ako technika zaujímalo hlavne to, že ako to rýchlo funguje nad tými miliónmi záznamov a tým, že som mal také možnosti, tak sme spravili aj také školenie pre štátnu správu a lesné úrady chodili dozvolené na technickú univerzitu, na výpočtového pracoviska a tam sme také školenie a zároveň oni mali také požiadavky a tá funkcionalita sa tam vlastne doplňala. No a vrátim sa teraz 3D kartografická vizualizácia. Tu vlastne, či je to prínos pre používateľa, zaoberalo sa s ňou množstvo autorov a podľa nich je prínosom, ale je tam ale. Ak nie je kritické rozhodnutie, kvôli tomu, že v 3D pohľade je nejednoznačnosť kliknutia. Používateľ v podstate nevie na presne polohu, ktorú klikol, lebo tá perspektíva mu to skreslí. Zároveň pri 3D pohľade sa môže stať, že niektoré triedy prvko sa skryjú, lebo sú za terénom a tak ďalej. Takže na toto pozor a hlavne upozorňovali, že je to problém pri krízovom riešení, kde je vlastne nedostatok času, aby používateľ náhodou sa nepomýlil a neoznačil iné územie a tak ďalej. Takže odporúčajú títo autori, ktorí tu má spomenuté, kombinovať 2D a 3D kartografickú vizualizáciu. Tuto Stachoňa kolektív v 2018 testovali, že vizualizáciu 3D objektov, že tam boli iba kreslené domčeky alebo realistická vizualizácia, zistili, že používatelia lepšie akceptujú tú realistickú 3D kartografickú vizualizáciu, ako keď je to len v takých tej symbológii. Jednoducho, lepšie sa vedeli orientovať, tak ďalej. Tuto je ukážka toho, čo to robí v geológii, keď to je v 2D a keď to je v 3D. Tuto je ukážka z projektu, ešte keď som robil na Lesníckom výskumnom ústave, tak sme mali taký projekt, tento, a vlastne tam sa robila 3D vizualizácia stromov. Na základe toho bolo vidieť zatienenie a tak ďalej, takže to pomáhalo. Ďalej toto je, tu je ukážka z krízového riadenia, v Číne majú veľké množstvo zosuvov a keď vlastne sa tie zosuvy tam nachádzajú, tak tu sú rovno, čo majú tí používateľia robiť a vlastne miešanie tej 2D a 3D kartografické vizualizácie je veľmi prospešné aj v krízovom riešení. Tu vlastne na základe čoho je možné v súčasnosti tak veľmi rýchlo zobrazovať tú 3D kartografickú vizualizáciu, pomáha k tomu WebGL, predtým vlastne existovali kadejaké pluginy a základom sú vlastne dva shadere, je Vertex Shader a Fragment Shader a vlastne tieto majú na starosti veľmi rýchle v cykle, vlastne tie programy sú to skoro C-čkové programy a oni zobrazujú tie informácie, tu je ten vzťah. Tam je vlastne pipeline, na základe ktorého to funguje, aby to veľmi rýchlo fungovalo a v podstate je možnosť posúvať C-čkové programy z JavaScriptu do grafickej karty počítača. A preto vlastne 3D chodí
tak rýchlo, ako chodí. Je to možnosť, že JavaScript má prístup priamo k hardwareu počítača, konkrétne grafické karty. A tuto je vlastne, používa sa nejaké techniky, aby v 2D sa používali pyramídy, v 3D sa používajú level of detail, tu je vlastne vzťah, keď je tam taký 60 tisíc trojuholníkov, vlastne mesh je zložená z polygónov a za tie textúry, ktoré na ten mesh je nahodená. A tu, keď je vlastne 76 polygónov, 76 trojuholníkov. Samozrejme, čím menej trojuholníkov, týmto vyzerá horšie, ale keď si to zoberieme v perspektíve, tak vlastne tým menej polygónov ani nie je vidieť. Takže preto sa využíva level of detail. A tu je vzťah, ako to vyzerá vlastne, keď sú vykreslené všetky tie polygóny. Tu je vlastne, na konci sa nachádza zdrojové dáto, ktoré som čerpal. Tak tu vlastne robili testy na niekoľko 100 tisíc bodoch a vlastne keď sa používa level of detail, tak tá rýchlosť je takáto vo vykreslovaní. A potom ešte, keď sa použije klip, že ja keď mám to územie bližšie, tak nemusím renderovať celý ten obsah a môžem vyrenderovať iba tú určitú oblasť, o ktorú teda momentálne mám na obrazovke. Takže vlastne tie časy sú, vidíte, úplne iné. A tu už je teda, ako som sa dostal k tomu riešeniu WebGIS, najprv vlastne analýza požiadaviek na systém, vytvorenie bázy údajov, webových služieb, v podstate takýmto spôsobom, aký vyzerá každá aplikácia. A tu je analýza požiadaviek, boli vlastne nefunkcionálne požiadavky, tak keď sa používalo, že nefunkčné, nie celkom dobre to znelo, tak teraz sa to volá nefunkcionálne požiadavky, v Českej republike sa to volá ešte inak, mimo funkční požiadavky. Aké máme JavaScript riešenie? Začal som to riešiť v roku 2015, vtedy vlastne ArcGIS ešte nemal API, ktoré používa teraz, takže robil som analýzu JavaScriptových frameworkov, ktoré môžem použiť. Zároveň, keďže som to implementoval do podnikového prostredia, tak som musel aj kompatibilitu z hľadiska do podnikového prostredia, potom súradnicový systém a potom vlastne funkcionálne požiadavky. Tuto je také testovanie, ktoré som robil. Toto je vlastne, skúšal som Cesium. Toto je vlastne, som pomocou Structure for Motion, SFM, vyrobil vlastne z fotiek model tejto skaly, pomocou 3G som to zobrazoval a tu som využíval WebGL na zobrazovanie WebGL Earth, pardon, je tu ešte Cesium, skúšal som aj WebGL Earth na zobrazovanie informácií. Ja sa teraz vyskúšal, by som spôsobom. To som si robil test a vidíte, toto je konkrétne, kde sa nachádza stanica IIS a celkom zaujímavé je, ako rýchlo dokáže, momentálne ideme cez môj telefón pripojenie a takto rýchlo vlastne letí tá IIS stanica a takýmto spôsobom doťahuje tajly, aby vlastne zobrazovalo, kde sa nachádza. Pre zaujímavosť, to isté riešenie som robil potom v 3GS, kde vlastne to vyzerá takýmto spôsobom. Je vlastne natiahnutý model zemegule a tu som vlastne vykresloval, kde sa nachádza. No a keď si človek chce pozrieť, tak tá stanica, moment, vyzerá nejak takto. Takže toto sú možnosti, ktoré ponúka 3GS, takže toto bolo testovanie JavaScriptových knižníc. V roku 2017, neviem, bol to asi jeden z prvých 3D portálov na Slovensku, sme vlastne zobrazovali geológiu na povrchu a v roku 2018 som na to napísal rozšírenú realitu, takže zobral si človek telefón a ako s tým telefónom chodil, tak podľa toho som zobrazovala geológia. Potom sme mali projekt zobrazovanie 3D modelov geologické mapy jednak v mierke 500 tisíc a tam som prišiel na to, že vlastne to riešenie, ktoré som využíval, to Cesium, kde bolo Cesium a Leaflet spojené do Teria.js, tak neumožňovalo mi zobrazovať veci pod terénom, čo som v geológii potreboval. A v roku 2016 firma S3 pustila k dispozícii vlastne verziu 4 JavaScript API, teda
Argus API for JavaScript a tu som si vlastne vyskúšal na vrtoch, akým spôsobom mi to fungovalo. Takže našiel som si spôsob, ktorým budem pokračovať ďalej. Tu sú kroky, akým spôsobom som, čo bolo treba spraviť na štátnom geologickom ústave. Podotýkam, že sme to robili dva ľudia. Ja som vlastne nainštaloval prostredie, popripravoval, kolega zmigroval dáta, využívali sme Oracle do Postgres a potom vytvoril tých 168 mapových služieb a prepísali sme 50 webových aplikácií, ktoré mohli vlastne nové využívať nový nejaký server, lebo tam, kto sa tomu venuje, tak bol veľký prechod 10.3, sa veľa vecí zmenilo a my sme mali predchádzajúci verziu 10 a prechádzali sme rovno 10.5, takže tam nefungovalo nič. Bolo treba prepísať tie veci, aby to chodilo. No, potom ukážem vlastne tie linky. Aha. No. Kvôli výpadku. Nepamätám, to bolo postup.pdf. Áno. Takže vlastne takýmto spôsobom sa vytvára 3D geologický model, aby ho bolo vôbec možné vytvoriť. Nie je to ešte publikované na internete, je tam treba veľké množstvo ľudí, ktoré vlastne daný model vedia spracovať, chce to konzultácie s odborníkmi, ktorí to vlastne predtým skúmali, potom sa zrezov sa skladá, zrezy sa pospája dohromady, aby mohol ten 3D model nejakým spôsobom sa vytvoriť. A keďže my sme používali starú verziu Petrelu, kde nepredpokladali, že bude sa vôbec nejakým spôsobom to publikovať na internete, umožňovalo to iba textové body, tak som teda to skúšal, veľké množstvo skúšaní, aby som došiel. Toto vlastne je územie Nováky, využíval som formáty, najprv som išiel cez polygóny. A teraz už mi tie linky pomôžu. Takže toto je... Takýmto spôsobom sa načítalo 280 000 polygónov a nikdy sa to nenačíta. To začne resetovať prehliadať, začne to robiť čarapatu a skončí to. Takže zistil som, že to riešenie nie je. Tak som chcel využiť, firma S3 používa formát LERC, ktorý je veľmi rýchly a používa ho ako na elevation layer na zobrazovanie 3D. Aha. To zamrzol ten prehliadač, preto tak dlho trvalo. Takže vyskúšal som, že zobrazím, plán bol taký, že by som niekoľko lérkových vrstiev naokladal nad seba a napísal tým samostatný renderer, aby som mohol zobrazovať tie jednotlivé súvrstvia. A našťastie zúčastnil som sa jednej konferencie v Berne, kde boli aj zastupcovia z firmy S3 a povedali, že týmto spôsobom oni neplánujú ďalej a neumožnia zobrazovať naraz vizualizovať niekoľko lérkov nad seba. Je možné, to som si otestoval, funguje to, že človek má vlastne elevation layer, ešte jednu elevation layer, môže vyčítať rozdiely, normálne skúšal som to vlastne, keď sú zosuvy, tak sa dá vyčítať, o koľko sa stratilo z tej pôdy, ale nikdy nie je možné, aby bolo niekoľko nad sebou a vlastne takýmto spôsobom, vidíte, že vlastne teraz sa ten formát, on preto vystupuje na terén, lebo vlastne toto je v nule, hej, toto je nula, samozrejme vždy je nejaká nadmorská výška. A toto je zobrazovanie toho formátu LERC. A toto je ten najlepšie vrstvy. Takže, keď som našiel ten formát, čo vlastne bol multipatch polygon, na základe toho sa vytvorila tie vrstvy. Okrem toho 3D geologického modelu som vlastne chcel vytvoriť aj model budovy, tak som vytvoril areál, keďže legislatíva u nás neumožňuje vytvárať ortofotomapu z dronu, ale 3D model je možné vytvoriť, alebo teda keď načíta, keď robíte video. Tak som si spravil pilotný preukaz na drona, volá sa to
je to pilotný preukaz na drona. A využíval som dva softvery, teda tri, na zalit dron, ktorý mi vlastne ovládal drona, bol Pix40 Capture a Drone Deploy. A od Argea, Argea, čo je zastupcom SI na Slovensku, som dostal v dispozícii na 3 mesiace Drone to Map. Elegantne sa s tým robí, fakt človek, keď vytvorí tie snímky, dá to dovnútra, nemôže si s tým nič robiť, pekne to zachrústa vytvoriť. Toto som vyskúšal si ešte, využil som na to všetky mailové kontakty, ktoré som mal, lebo vlastne je možné lietať s dronom, oni to dávajú iba na 2 týždne, čo za 2 týždne sa nedá úplne naučiť, tak som si zaregistroval jednu verziu, potom druhú verziu a tak ďalej. A teda na 2 týždne jeden mail, ďalší mail a tak. A na základe toho som si vytvoril tie snímky. Toto je polohovo veľmi presné, ale tu, keďže on mi umožnil aj z terestrickej fotogrametrie, som tam povkladal fotky, tak umožnil ten model spraviť ohodne presnejší. Kvôli tomu som potreboval aj, plánujeme teda robiť 3D vrty, tak som vyskúšal, robil som vizualizáciu lesného celku Výglaš, kde som si zistil vlastne na základe, čo ešte chodilo, čo nie, zobrazovanie 1 000 000 stromov, bolo okolo 970 000, oni tam využili lidar a z lidaru rozpoznali jednotlivé koruny, šírky korun a na základe toho ja som robil na tú vizualizáciu. Tuto sú vlastne jednotlivé typy, ktoré som použil a tak. Tuto je vlastne zakreslené use case diagram, ako vyzerá tá aplikácia. Tuto je vlastne, je to celé zložené ako single page application s event managerom, takže je to drive, okay, jedno. Event manager, ktorý vlastne riadi mi celú aplikáciu, posielajú sa navzájom správy, to zle sa to ladí, ale pomáha to veľmi vo funkčnosti tej aplikácie. Okrem spravenia vlastne tých údajov som si aj testoval, aká je rýchlosť dostupnosti, boli dve testovacie zostavy, čas testovania bolo ráno o 4:00, keďže som využíval mobilné pripojenie, nevidel som, ako sa mi pripoja ľudia a chcel som, aby boli obidva časti, tak som testoval ráno o 4:00, tu sú ich hardwareové požiadavky a robil som to tak, že som vymazal kešku, vlastne všetko, čo bolo v prehliadači. Keška bola vypnutá, ja som neumožňoval kešovať, ale zistil som, že vlastne ArcGIS API využíva mechanizmy interné, ktoré si predkešuje niektoré informácie. Takže takýmto spôsobom vyzerá, ja ešte potom budem mať živé ukážky, takýmto spôsobom bolo testovanie vlastne toho modelu Nováky, toto je ten geologický model, toto sú časy, ak to bude takto zaujímať, vlastne prezentácia bude v dispozícii, môže si tie jednotlivé časy pozrieť. Tu takto to vyzerá, aké sú tam možnosti, tu je vlastne vyhľadávanie, zobrazovanie jednotlivých súvrství, tu je vlastne virtuálny res a virtuálny vrt, kde sa dajú vlastne tie jednotlivé modely virtuálne vrtať. Momentálne sa teda môžem pochváliť, máme najrychlejšie virtuálne vrtanie v Európe. Ostatní, čo vrtajú, tým, že vlastne vrtám na klientovi, neodosielam nič na server, tak je to o hodne rýchlejšie ako ostatné. Toto sú zobrazovanie, ako vyzerá vlastne jednotlivé mocnosti súvrství. Tu je možné, aby sa tam dal 3D model zobrazovať, tak rovno vypnem base layer a aby sa dal ten 3D model zobrazovať. Tuto je vlastne ukážka toho, že vlastne využíval som integrated mesh layer, čo vlastne mi vytvoril drone to map. A tuto je multi-patch polygon, čo som využíval toho drone deploy. Cez Blender som to vlastne skonvertoval a dal som to vlastne cez ArcGIS Pro ako vrstvu. Tu sú nejaké časy, akým spôsobom to nám tá tabuľka je vidná, ale tuto je pekne vidno, že aký je rozdiel, keď sa využíva integrated mesh layer a keď sa využíva multi-patch polygon. Tým, vlastne tam je využitie plne LOD, ten model mal 760 mega, 731 mega, čo je ten integrated mesh layer, ten druhý má 63, ale rýchlosť načítania je ohodne iná. Tu sú vlastne ukážky, toto som si skúšal GLTF súbor, aby som vedel načítať modely, ktoré sú vytvorené v tomto formáte. A takýmto spôsobom vyzerá vlastne to 3D zobrazenie, čo teda, ak sa podarí, tak vám ukážem aj teraz tu.
Toto je vlastne lesný celok Výglaš, kde je kamenolom. Na tomto som si skúšal, vlastne, bolo DMR 3 bolo ešte pred vyťažením tohto kamenolomu. A keďže som mal potom údaje z lidáru, ktoré boli už po vyťažení toho kamenolomu, tak tam tie rozdiely, tam vychádzali 50 metrov, že vlastne sa stratilo z toho povrchu. Toto je vlastne zobrazenie lesnických údajov. Tam bola zaujímavosť to, že vlastne ten model toho stromu má 4 MB, a keďže som mal vypnutú kešku, tak som už vždy načítal. A preto vlastne aj v tom grafe to pomalšie pripojenie, ktoré bolo cez mobilnú technológiu, cez LTE, tak vždy vlastne na tom bol problém načítať toho 4 mega. A toto je ukážka vlastne lesného celku Výglaš s virtuálnym rezom a s virtuálnym vrtom, aké sú tam mocnosti a jednotlivé sú vrstvia. No a teraz môžem povedať, potom za chvíľu pre nich živé ukážka tu, že čo nám umožní JavaScript. Momentálne JavaScript nám umožňuje prístup WebGL. Ja som ešte robil aj také zariadenie, ktoré komunikovalo cez Bluetooth, ale už teraz vlastne dá sa využiť aj web Bluetooth API, kde rovno pomocou JavaScriptu môžete pristupovať Bluetooth Low Energy a na základe toho môžete komunikovať napríklad s Bluetooth beaconami. To znamená indoor navigáciu, ktorá by sa dala využiť rovno pomocou JavaScriptu v mobilnom zariadení. Tým, že existujú vlastne, viete vytvoriť webovú aplikáciu, ktorá je úplne offline. To znamená, tam sa taký manifest nadefinuje, chodí to, samozrejme, živé dáta tam nie sú, ale vy viete vytvoriť tým, že použijete index.db vo vnútri, tak dosť veľa údajov máte. Viete si zadefinovať tam vlastne cache, kde viete rôzne tajly vložiť a tým pádom máte mobilnú aplikáciu, ktorá je webová. Chodí to, samozrejme živé dáta to zobrazí nevie, ale dá sa tam nadefinovať, keď sa použije napríklad CoachDB a z CoachDB, takže automatické synchronizácie v prípade online pripojenia na server. A ďalšie rozšírenie, ktoré, keďže je rozšírená realita tak ďalej, tak teraz, že aby ste využili to zariadenie, ako je kamera, môžete využiť kameru v tom mobile a na základe, aby ste to prepojili pomocou JavaScriptu, toto som si skúšal, že vlastne takýmto spôsobom sa dá vlastne zobraziť rovno nad kamerou také tie objekty. A ešte ma zaujímalo, teda je v pláne, že by štatnikologický ústav zobrazoval priamo aj vizualizáciu napríklad sopiek, čo vlastne veľmi pomáha v edukatívnej činnosti, tak tam som si testoval prepojenie ArcGIS, teda ArcGIS API for JavaScript a TRIA.js a že vlastne som zobrazil rovno ten satelit nad to scénou, ktorú robí ktorá od ArcGISu. A teraz ja by som prešiel k živej ukážke. Ak mám ešte čas. Takže takto vyzerá ten portál, pardon. Ja to troška zmenším. Tak takýmto spôsobom vlastne poskytujeme údaje, je tam ten portál, tam sú tie informácie, ktoré sú dostupné. A človek pomocou takéhoto prehľadu môže si to vyfiltrovať, dá si geologické mapy. Geologická mapa je nejak 500 000, tu má takú ukážku. Tu sú metaúdaje, máme typy, ktoré sú nám spovinné, že ich musíme zobrazovať, tak máme na národnom geoportáli. Metadata Inspire, a ktoré sú, nie sú povinné, tak máme na našom vnútornom geoportáli. Tu sú vlastne tie linky. Zároveň umožňujeme využiť aj stiahnutie údajov. Používame to vlastne pre tieto rozlíšenia, teda tá citácia mapy, prípadne robil som ešte v roku 2014 takú aplikáciu, ale keďže bola tiež pomocou RESTov orientovaná, tak si viem tie údaje natiahnuť. A napríklad by som si dal teraz JTSK, automaticky ma prehodilo do tej aplikácie. Ja tu mám vlastne, aký chcem, JTSK, súradnicový systém, ktoré údaje. Dá menšie, rýchlejšie to natiahne, vyberiem mapový list. A teraz vlastne je tam geoprocesná služba, tá geoprocesná služba mi to sprocesuje, zabalí mi tam dáta, poligóny, línie a body, ktoré tam sú, vidíte, stiahlo to a dá k tomu lírka, aby tam bola symbológia,
a vlastne na základe toho si môže každý používateľ stiahnuť. Myslím si, že pre každého je zaujímavejšie mať vlastný shapefile, ako zdakadiaľ využívať webové služby od Inspire. Takže takýmto spôsobom... Prosím? Takže ja sa vrátim naspäť. Takže takýmto spôsobom je zobrazovať dáta. Ja teraz sa prepnem do 3D módu, toto vypnem, pridám údaje. Tie datasety, pripol som tu aj datasety geografického, kartografického ústavu, kde vlastne môžem, aby si ľudia mohli pozerať vlastne jednotlivé parcely. Ja vyberiem 3D model Nováky, ktorý sa skladá z týchto súvrství. Naraz pridám celý model, dám extend. A ja budem, aha, musím hovoriť, takže si to prepnem. A teraz využijem virtuálne rezanie. Takže takýmto spôsobom ja teraz zobrazujem tých 280 tisíc polygónov. Môžem, vlastne to posuniem, môžem sa s tým nejakým spôsobom zobrazujem informácie, ktoré ma zaujímajú. Samozrejme, môžem si na to nahodiť ľubovoľný base layer. A teraz využijem virtuálne vŕtanie. Vlastne vybral som si nástroj vŕtanie, kliknem a momentálne vlastne mi to prešlo cez všetky vrstvy, ktoré sú dostupné a to mi zobrazilo mocnosti súvrství. Ja si tu môžem pridať aj Baňa Nováky vyhodiť. Takže takto vyzerá Baňa. Tento nástroj, čo sa týka tých virtuálnych rezov, to je priamo súčasťou API, ale to virtuálne vŕtanie nie. Takže toto takýmto spôsobom ja si viem zobraziť prísvitnosť. A teraz vlastne vidíte, že viem si ten model zobrazovať. Je priamo polohovo umiestnený a viem sa s ním rôznym spôsobom, ja neviem, vypnem si, hej, a takýmto spôsobom si môžem tie súvrstia vypnúť, zobraziť podľa toho, ako, a to teda zaujíma, ja to odstránim, môžem si zobrazovať, napríklad toto sú zdrojové geologické údaje, pripnem si rezy, a ja sa pozriem na to spod terénu. Takže takýmto spôsobom to vyzerá na Slovensku, vidíte, že mi to dočítalo. Tým, že samozrejme, aby som sa vedel zorientovať, tak si tam je zapnúť. Teraz mám to rezanie. Takže si to vypnem a viem si nastaviť teda priesvitnosť jedného alebo druhého. Na základe tohto si viem zobraziť informácie, ktoré ma zaujímajú. Teraz skúsime pridať tú budovu, tá, čo sa načítala dlhšie. Nebolo to tu nikdy načítané, takže aj ideme cez mobil. Takže teraz vlastne načíta mi tu areál štátneho geologického ústavu a tu vidíte to načítanie. A vlastne to je ten 3D model, keďže som sa aj bál o ten dron, nemám až také skúsenosti, tak sú tu určité chyby, napríklad vidí, že ten strom to nie je úplne zobrazené, chcelo to lietať nižšie a lepšie zobraziť a tak ďalej. Viem o tých chybách, ale tým, že som toto lietaval ráno o 5:30, aby to nejakým spôsobom fungovalo. A vlastne tu, keď si pozriete, to je to, čo bola tá fotka, tak ja si teraz môžem chytiť a odmerám si výšku tejto skaly. Hej. Takže takýmto spôsobom vlastne si dokážete odmerať aj v štátnom geologickom ústave, aké sú tam rozmery. Samozrejme sú tu chyby, vidíte. Keby som potreboval, by som to vyčistiť, asi som sa troška otočil. Som na streche. A toto je to, čo som na začiatku povedal, že 3D i nie iba čisto 3D. Treba tam fakt kombinácia to 2D, 3D. Za 3 minúty končím. Takže takýmto spôsobom sa dajú zobrazovať informácie. Ja si teraz môžem sa prepnúť, toto si myslím zaiska, tých 3D datasetov je tu viac, ktoré zobrazujeme. Tu je ten lesný celok Výglaš, stromy, ja toto vypnem, extend, vypnem rezanie, meranie,
A vlastne toto, a tu budeme vidieť, akým spôsobom to načíta tých niekoľko, toto, niekoľko stromov. Ideme cez mobilné pripojenie, takže vidíte, takýmto spôsobom načítava tie stromy, to je vizualizácia. Podnikám, tá vizualizácia, tie stromy sú tak vysoké, ako vyšli z toho modelu, a je tak široké, ako vyšli z toho modelu. Takže nie je to len taký, že zobrazenie nejak modelu, ale on je priamo parametrizovaný na základe výšky a šírky koruny. No a tu som, potom ja môžem odmerať, ja neviem, základňu, toto, a meranie, a môžem si odmerať, vidím šikmu, priamo vzdialenosť, kolmu, takže takýmto spôsobom viem využiť meranie. A najnovšie, čo sme tu vlastne pridali, je chvíľočku, monitoring environmentálnych záťaží. Aplikácia je robená tak, že vlastne je základný model a potom je nastavené celé to parametrizované, keďže som jediný programátor, ktorý sa tomuto venuje a nechcelo sa mi to stále riešiť. Ja som si nezapol som si elevation layer, tým pádom som nevidel monitoring. Takže takýmto spôsobom aplikácia je robená tak, že je tam konfiguračný súbor a tie vrstvy, jednotlivé premenovania, tak ďalej to robí kolega, nerobím to ja. A ešte robené tak, aby bolo to čo najmenšie, tak vlastne keď sa zapne vrstva, tak s danou vrstvou sa pritiahne aj funkcionalita. Je to modul, ktorý je iba k tejto vrstve. A ja teraz, keď si zobrazím tie informácie, takže tu si zobrazím, takto to vyzerá vlastne monitoring environmentálnych záťaží. Viete si o datasete prečítať nejaké informácie, ktoré sú k nemu. A v prípade, že vlastne tu sú jednotlivé, toto je lokalita, v tej jednotlivej lokalite sú objekty a vlastne ten obrázok, ktorý prináleží len danému objektu, sa tu nachádza. Tu sa nachádzajú štúdiové činitele, ktoré sa merali za jednotlivé roky a keď máte záujem, tak tu je vlastne aj graf cez jednotlivé merania, ako to vlastne tá hodnota stúpala alebo klesala. Dal by sa nájsť, neviem, ktorý ukazovateľ bol prekročený cez jednotlivé roky. A tu. Takže vidíte, takýmto spôsobom cez jednotlivé roky, toto je konkrétne pro... Nie, tak niečo, to si môžete pozrieť. Je zle to vidno a už s vekom aj ten zrak išiel nejak tak, akože je horší. Neviem to dobre prečítať. No, takže takýmto spôsobom na štátnom biologickom ústave zobrazujeme údaje, ktoré sú v dispozícii. Ja ešte by som sa vrátil k tej prezentácii, aby som to zakončil korektne. Tu bola ukážka, toto je vlastne použitá literatúra, ktorá je vlastne, keď to bude v dispozícii, dá sa to načítať, tu je taký kontakt. Takže ja by som tým pádom skončil. Ďakujem za pozornosť. V prípade otázok sa teším, dúfam, že budem vedieť odpovedať.